polete. No určite. V Kalifornii mám kamarátov. Volajú ma už od začiatku leta. Aspoň ich tam navštívim. Odchádzaš? Skoro ráno zasadáme, nechcem ostať v zápche. Ako ideš ty, Behlul? Autom. Nechám ho na letisku. Ak ostanem dlhšie, vyzdvihnite ho. Fajn, dobre. Šťastnú cestu prajem. Vďaka. Správaj sa slušne, aspoň tam, nerob problémy. No ale prosím ťa, strýko. Dávaj si na seba pozor. A keby niečo, volaj. Dobre. Majte sa. Dovidenia. Príjemný deň, môj zlatý. A po stretnutí s právnikmi mi zavolaj. Prosím, nevstávaj. Pekný deň. Ahoj, maj sa. Dovidenia. Vlastne aj ja už pôjdem. Veru, aby si to stihol. To som povedal len tak. Bodaj by aj mňa trestali výletmi, keď niečo vyvediem. Ale kdeže? Slečna Denis. Dovidenia. Dovidenia. Pani Firdeus. Dobre sa zabav, ale nepreháňaj to. Dobre. Tetuška. Zlatko moje, ahoj. Šťastnú cestu. Majte sa. Bratranec? A vďaka mne máš novú príležitosť. Závidíš mi, čo? Ani omylom. Tam by som nešla, nechcelo by sa mi. Maj sa pekne. Ahoj. Tak poďme. Cestujúci nasadať. Počkaj, vyprevadíme ťa. Idem teda aj ja. Netreba robiť ovácie. Radšej buď ticho. Poď, Bulent. Ale čo, ty ma zavezieš? Áno, prosím. Pán Hasan mešká, alebo čo? Nie, povedal som mu, aby dnes nechodil. Počká vás vo firme. Musím s vami totiž hovoriť, pán Harman. Dobre, porozprávajme sa. Tak, Bešír, počúvam ťa.